Chápete, tam plávajú kačky. Kde sa... Ideme na výlet. Toto je hrozné. Dobré ráno, rodina. Je 6:45. S Vivi sme stali už asi pred hodinou a pol, ale neurobili sme absolútne nič. Vivi sa obliekla už, ale ja som neurobila absolútne nič. Plán na dnešný deň je úplne krásny. Ideme do obce Dedinky, kde sa budeme kúpať, kde budeme s mojimi drahými spolužiakmi iba tak spolu, lebo trávime spolu strašne málo času a prišiel čas sa znova stretnúť a stráviť spolu čas. Takže let's go! Ja sa idem obliecť, pôjdem po Emku a spolu pôjdeme na železničnú stanicu, kde sa stretneme aj s našimi spolužiakmi a strávime spolu krásny deň. Takže sa vidíme, keď sa oblečiem. My sme už spolu, no a ideme teraz na MHDčku, lebo pak sa mi nechce ísť na železničnú pešo. S Emčou sme sa v MHDčke zhodli, že ideme ešte do Kauflandu. Neviem, čo si idem vôbec kúpiť. Akurát sme vyšli z Kauflandu a smerujeme na železničnú stanicu a kúpili sme si tam tieto mrože nanuky. Sú extrémne dobré. To je jedna vec. Ale druhá vec, že mňa to totálne flashbacklo do veku 5 rokov, kde som tieto nanuky proste chálovala furt. Neviem, čo vám tým chcem povedať. Nie je to platená reklama, je to proste dobré. Dobré ráno! Ema zase fotí. Už nám ide vlak a neviem sa dočkať, lebo sa teším, aj tu 1 500 000 ľudí. Nekonečno ich tu je, fakt, že všade sú tu iba ľudia. Ja neviem, prečo práve dnes, prečo práve Margecany smer, ale všetci tam idú. Nevadí, v pohode, všetko je super, život je krásny. A tam ide vlak, ja vám ho ukážem. Come here, baby. Wow. Wow. Už sedíme vo vlaku a vlak je totálne naprataný. Je tu 1 000 000 ľudí. Ja neviem, koľko má trvá táto cesta, ale proste stáť cestu do Margecian, to musí byť masaker. Kto vie, ten vie, ale cesta MHDčkou 7:33 ráno je tak naprataná, tak toto je v tomto vlaku. Proste je tu fakt, že 1 000 000 ľudí. Sandra ide na ostrov, ja sa s Petrom a idem kúpať na ostrov. Robíš si srandu! Strašne sa teším, kamo. Sme tu a vystupujeme za 5 sekúnd asi do roku. Ejo, to je masaker. Neverím! Vlastným očom. Toto všetko sa tu ide kúpať teraz. Crazy, fest crazy. Tak my ideme tam do toho bazéna. Tam ideme. Cením tvoju čiapku, je dokonalá. Ema je najviac boss tejto výpravy, má tu totálne všetko. Úplne všetko. Strašne sa teším, že sme tu a že sme tu takto. Lebo je to úplne ako z Instagramu, seriózne. Akože žijem si svoj dream life. Chvála Bohu. Chvála Pánu Bohu za to, čo robí. Amen! Práve sme prešli okolo tohto jazera a zistili sme, že tam nič nie je estetik, tak ideme zaspäť na druhú stranu. A tak. Banger! Máme tu extrémne dobré miesto, proste bomba. Začína svietiť slnko, je to také, že každých 5 sekúnd nie, ale nevadí. Je to extrémne pekne. Ja sa idem dať do plaviek a ideme pluť! Ema, si ready? Som ready. Ja sa bojím. Idete? Akurát s Palom sme boli v obchode, prišli sme naspäť a teraz ideme zaplatiť si vodný bicykel so šmýkačkou a ideme pokračovať v Šurbese. Tu chceme ísť. Ahojte. Rálo, kámo, si im fakt nevedel. Nech sa páči. Daj. Skoro po 3 hodiny. Už sme mali odchádzať asi 2-krát, ale boli sme
A na takých vodné bicykle sa to volá. Sme mali dostať 50 € pokutu. Dostali sme iba 20. Ja som tam sedela ako rukojemník a čakala som, kým donesú peniaze. A tak, ideme sa najesť a dať sa trošku dokopy. Bude krásny, je to banger. Strašne sa teším, že sme tu. On je prehriatý. Boli sme na obede. To som vám zabudla zdokumentovať. Alebo baječný obed, ja som si dala Ešte ja si tu akurát močím nohy, lebo ešte obedujem. crazy tento život. Banger. Extrémne som spečená, všetci sme extrémne spečení a Emka nie je spečená. Všetkých opálilo, iba ona ostala biela. Pálo! Žiješ? Úplne malé rybičky. Vidíš to? Nie. Vaječné ryby. Little babies. O nie! Nie! Robíš si srandu. Pohode, budeme Nokiu vyklapaciu zavolám. Halo, dobrý To je deň. lepšie. Teraz mladí, nie všetci, ale strašne veľa si kupujú tie staré mobily a že je to proste cool si dávať retro veci. Čiže vlastne všetky veci z Diva a tak ďalej, ktoré Ema robí, tak vôbec nie sú preto, že Ema je cool, iba preto, že Ema je Ema. A neandrtálec. Takže asi tak. Kačice, už sú tu 4, boli tu 2. Kráčame na vlak, ktorý nám ide asi za 20 minút a neskutočne sa teším z tohto dňa, ktorý bol. Do konca života chcem na toto spomínať tak, ako sa to dialo. Oh my god, ako krásne zasvietilo slnko, čo si blázon. Pozerajte, ja vám niečo ukážem. Ja musím, akože som zaľúbená. My sme boli tam, za týmto krikom. Ja by som sa chcela s nimi odfotiť. Ja teším, práve sa tu fotíme a ide nejaký random človek. Oh my god. OK, cutie. Ideme na vlak a je to extrémne oslobodzujúci pocit len tak zastaviť cudzích ľudí a fotiť sa s nimi. Je úplne oslobodzujúci pocit robiť si čo chceš, bez toho, aby si riešil, či niekto je blbý, či niekto ma súdi, je mi to jedno, proste to je môj život. A ja keď budem chcieť tancovať v strede cesty, tak to proste robiť budem, lebo proste môžem. Fú, ale to tu vyzerá hlboko, kámo. Paolo nám kričal, že tu je 25 metrov v tomto bode. Marika, kúpni sa na druhú stranu a uvidíte to. Masaker. Wow. To vôbec. Takto je to hlboké. Toto je dream. Sme vo vlaku a ideme domov. Domov na Intrak. A mám strašnú nádchu, asi alergiu. Vidíme sa asi keď budeme v Bystrici, alebo sa stane niečo zaujímavé. Ejo, stále sedíme vo vlaku a za hodinu sme v Bystrici, ak sa podarí. Už ma vypína. Už sme sa porozprávali fakt, že o všetkom. Ema zase niečo fotí na mojom mobile. Dúfam, že som to aspoň ja. Hej, som to ja. Čau. Čau. Budeš nám chýbať. Užil si tento výlet? Dobrú noc, poď sem, dám ti kríž. Čau. Ty si najlepší, ahoj Joži. Čau. Už pomaly vystupujeme aj my, ale je mi už nevládno. Výlet sa blíži ku koncu a za pár sekúnd vystupujeme z tohto vlaku. Neviem sa toho dočkať, lebo už fakt, že potrebujem si nastriekať do nosa, lebo mám totálne zapchatý nos. A chcem si lahnúť, vyspať sa, ale je to báječné aj tak. Je to obstro. Ale teším sa, keď vystupíme. Nedýcham už. Ejo, dem. Ja sa tu tak bojím takto večer. Počúvajte, to je riadne scary. Dobrý deň, teta. Hej, partia, však my vlastne sa lúčime. Sandra, čau. A obuchla som sa. Čaute. Odvoz is here. Veľmi veľký, ďakujem ti, Emka. Čau, Emi, máme ťa radi, si najlepšia. Oddychnite si. Ahojte rodinka, ja sa veľmi teším, že tento deň je už u konca, lebo všetko má svoj čas.
a som extrémne unavená, vyčerpaná. Neviem sa dočkať, kedy si lahnem do tej postele, ktorá tu je. Bolo to 10 z 10, bombolózne, ale idem spať. Takže dobrú noc. Čaute.